Milí spoluobčania, rok 2024 je minulosťou a ja vám chcem zaželať krásny novoročný deň v roku 2025. Môj príhovor začnem hodnotením roku 2024 po stránke investičnej. Od marca sme začali s realizáciou projektu rozšírenie vodovodu a kanalizácie v časti Hrby, kde bol celkový rozpočet stavby 1 793 709 eur. Stavbu realizovala firma Kombín Banská Štiavnica. Ukončenie projektu bolo plánované na október 2025, ale práce sa podarilo ukončiť v októbri 2024. Po skolaudovaní bude stavba odovzdaná do užívania. Rekonštrukcia poľných ciest. Bola nám pridelená dotácia cirka 1 500 000 eur. Zhotoviteľ stavby bude firma Metrostav. Chceli sme začať so stavbou už v minulom roku, ale musíme čakať na ukončenie kontroly verejného obstarávania. Ja verím, že na jar tohto roku bude stavba zahájená. Rekonštrukcia telocvične. Na konci roka 2024 nám bola pridelená dotácia 495 000 eur. Momentálne finišujeme s verejným obstarávaním, ktoré pôjde následne na kontrolu a v priebehu roka by sme mohli projekt zrealizovať. Dostali sme aj menšie dotácie 9 750 eur z Ministerstva financií na rekonštrukciu budovy na futbalovom ihrisku, ktorú budeme tiež realizovať v tomto roku. Investovali sme aj do zautomatizovania dopúšťania vody zo zástrania a inštalácie solárneho panela na dobíjanie batérie, ktorá slúži na otváranie ventila. Teraz je dopúšťanie automatické pri poklese hladiny v rezervoáre. Zapojili sme sa so žiadosťou aj do výzvy na vybudovanie detského ihriska. Výzva je z Ministerstva práce a sociálnych vecí a ihrisko by malo stáť na Hrboch. Rozpočet projektu je 56 000 eur. Od 1.1.2024 začal platiť nový systém zberu komunálneho odpadu v našej obci. Môžem potvrdiť, že sa jednoznačne osvedčil a počet vyvážaných nádob klesol skoro o 100 kusov. Čím sme ušetrili nemalé finančné prostriedky a nemuseli sme po dohode s poslancami obecného zastupiteľstva zvyšovať poplatok za odvoz komunálneho odpadu na rok 2025. Chcem však aj tak požiadať všetkých našich občanov, aby dôkladnejšie separovali, lebo len to je cesta, ako znižovať náklady na odvoz komunálneho odpadu. Verím, že v blízkej budúcnosti sa nám podarí prejsť na množstevný zber, čo bude vyžadovať nemalé finančné náklady, ale bude to najspravodlivejšie. Obec Snežnica ako prevádzkovateľ vodovodnej a kanalizačnej siete musí mať na túto činnosť živnosť. V minulom roku sme prekročili limit, kedy je potrebné sa nahlásiť ako platca DPH a aj keď poslanci obecného zastupiteľstva nezvyšovali vodné a stočné, pravdepodobne dôjde k navyšovaniu z dôvodu účtovania DPH. V roku 2024 sme organizovali aj kultúrne a spoločenské podujatia. Tradične sme začínali trojkráľovým stolnotenisovým turnajom o pohár starostu obce. V januári sme ešte privítali našich najmenších občanov na uvítaní detí do života. Vo februári bol obecný ples a fašiangová zabíjačka. V máji sme si uctili naše mamičky v sále kultúrneho domu. V
júni Deň detí na futbalovom ihrisku. Deň otvorených dverí na obecnom úrade a v požiarnej zbrojnici bol určený pre žiakov 5. ročníka základnej školy. Otcovia si svoj deň užili pri súťažnom varení guľášu a prestížnom futbalovom zápase Horná Dolná. K dobrým deťom prišiel Mikuláš a dôchodcov sme si uctili posedením pod jedličkou. Snažíme sa podporovať všetky obecné organizácie. V minulom roku sa uskutočnil 11. ročník Snežnického MTB cyklomaratónu, na ktorý obec prispieva. Vďaka patrí jeho organizátorom za propagáciu a zviditeľňovanie našej obce. DHZ Snežnica oslavovalo v minulom roku 100 rokov od založenia. Oslavy prebehli na vysokej úrovni so slávnostnou svetou omšou a slávnostným programom v sále kultúrneho domu, kde boli ocenení zaslúžili členovia DHZ. Hodové slávnosti sa v minulom roku neuskutočnili z dôvodu nepriaznivého počasia. Aj v tomto roku plánujeme uskutočniť všetky tradičné, kultúrne a spoločenské akcie. Obecný ples bude 8. februára 2025 v sále kultúrneho domu. Zahra skupina Viva Band a lístky je možné zakúpiť si na obecnom úrade. Dovoľte, aby som vás poinformoval aj o demografickom vývoji v našej obci za rok 2024. Počet obyvateľov 31.12.2024 v našej obci bol 1125, z toho žien 590 a mužov 535. Prihlásilo sa 24 ľudí, 9 dospelých a 15 detí. Z tých detí bolo novonarodených 11 a z toho 6 chlapcov a 5 dievčat. Odhlásilo sa 13 ľudí. Zomrelo 13 spoluobčanov a 7 mužov a 6 žien. Uzatvorených bolo 5 sobášov. Deti do 15 rokov v našej obci ich máme 213, z toho dievčat 120 a chlapcov 93. Mládež od 15 do 18 rokov máme 36, z toho dievčat je 17 a chlapcov 19. Dospelí obyvatelia 876, z toho žien je 453 a mužov 423. Máme 74 vdov a 8 vdovcov. Najstaršia občianka je Antónia Jašová, ktorá má 95 rokov, a najstarší muž Štefan Bolo 84 rokov. Na záver chcem poďakovať za spoluprácu a podporu poslancom obecného zastupiteľstva, zamestnancom obecného úradu, ale aj všetkým, ktorí akokoľvek pomohli pri budovaní našej obce alebo pri organizovaní spoločenského a kultúrneho života. Do nového roku želám všetkým ľuďom veľa lásky, pevné zdravie a veľa úspechov v pracovnom aj v súkromnom živote. Prajem vám Bohom požehnaný nový rok 2025. Na zdravie.